možnosti. Možnosti má človek, keď po niečom túži. V živote to není mať vystlané na ruži. Možnosti máš, či si malý a či veľký. Nezáleží na tom, či si dole, či hrávajú ťa telky. Možnosť je niečo, z čoho si môžeš vybrať. Buď sa za tým vybereš, alebo sa v tom budeš babarať. Možnosti je milión, je na tebe, ktorú bereš. Rozhodneš sa pre to, tak viac nerieš. Choď si za tým možnosti a možnosti. Máš možnosť cestovať, tak ber nohy na pleca. Máš možnosť študovať, tak choď do toho preca. Máš možnosť pracovať, tak využij to naplno. Máš možnosť sa lutovať, no nebude ti ľúto nikoho. Možnosť sa usmiať je prostriedkom radosti. Môžeš to využiť, alebo prasknúť od zlosti. Nevyužiješ, nemáš, nechceš, nedáš, tak ideš, je tu kopa možnosti, ale na to prídeš. Máš možnosť byť otcom alebo mamou. Môžeš byť slobodný, alebo ísť za ňou. Máš možnosť mať deti a naučiť ich žiť. Máš možnosť to využiť, alebo ma dolúriť. To, čo máš každý, sa volá možnosť. Vyvolávať v sebe dobro, alebo šíriť zlosť. Si host, tvoja baba je kosť. Máš možnosť povedať dosť. Keď nechceš byť host, chceš prejsť ten most. Je to tvoja možnosť. Život ti ponúka možnosti milión. Môžeš byť pilot alebo šoférovať kamión. Postaviť dom alebo vypustiť lampión. Môžeš byť troska alebo šampión. Možnosti máš veľa viacej ako milión. Pamätaj si, že v živote neexistuje musím alebo môžem. Existuje možnosť, môžeš si vybrať jedno alebo druhé. Môžeš mať všetko alebo nemať bič. Môžeš mať raketu alebo mať bič. Môžeš byť dobrák alebo snitch. Jedno je isté. Možnosti máš veľa, či chceš alebo nerozhodnutie je vždy na tebe. Ty si ešte než je to tvoja voľba. Možnosť